Make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. That don't kill me, can only make us stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting all night now, that's how long I've been on ya. I need you right now. Mami, proč nemáme k obiedu zelé? No proto, dcero, lebo zelé je made in cigánska osada. A to je fuj. To je pravda, cenko, tomu ver. A ja som to počula! To neznamená, že keď sa vaša suseda nic nečujem. Ale to není môj problém, že ty máš také obrovské uši. Jaderka! Zapad. Ešte! Susedia sú takí odporní. Co sa stalo? No nadávali na mňa aj na tebia, aj na všetkých. Na našu dceru? Áno. A dečelie. A čo ja viem? Ja. Je, babi, hrajte sa, nemám vám niečo priniesť? Nie. Áno? Áno, už je po oslave. Čo chceš, zlatý? No nie, ešte nepíše. Nazva. Ale čo to, aby si mala prísť o 6:00? Ja som